Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri pravidelnom magazíne zo sveta medicíny, zdravia a dobrých rád, ako sa starať o svoje telo i dušu. Dnes vás zavedieme do kúpeľov a hovoriť budeme o liečivých prameňoch v Rajeckých Tepliciach a napríklad aj o blahodárnych bahenných zábaloch. A keďže sme uprostred hubárskej sezóny, v druhej časti relácie sa dozviete niečo o vzácnych hubách na Slovensku, aj o tom, ako huby správne konzervovať. Príjemné sledovanie zdravo. Slovensko je krajina bohatá na vodu, a to nielen na tú pitnú, ale aj na liečivé, minerálne a termálne pramene. Čoraz viac Slovákov, ale i návštevníkov z iných krajín objavuje liečivé účinky prameňov v Rajeckých Tepliciach. Ich voda má osobitné zloženie a prispieva tak k liečbe mnohých chorôb. Viac sa dozviete počas našej návštevy v kúpeľoch, ktoré šíria dobré meno Slovenska i v zahraničí. Kúpele a liečivé pramene v Rajeckých Tepliciach patria nepochybne medzi naše národné poklady. Ľudia dnes znovu objavujú ich ozdravné účinky. Každé kúpele na Slovensku sú samozrejme zamerané na liečbu iných ochorení a každá tá voda je samozrejme kvalitná svojím spôsobom. V Rajeckých Tepliciach má vlastne voda veľký obsah kalcia a magnézia, čiže celkovo pôsobí vlastne na pohybové ústrojenstvo, nervové ochorenia a takisto celkovú relaxáciu organizmu. Máme indikácia väčšinou na pohybový aparát. Pacienti po operáciách, pacienti, ktorí majú problémy s chrbticou, napríklad diskopátia, artrózy, ramena, pacienti po fraktúry a nervové tiež liečíme, máme indikácie na to. Liečivé účinky prameňov v Rajeckej doline ľudia poznajú a využívajú už viac ako 500 ročia. Prvá zmienka teda o kúpeloch bola už niekedy v 14. storočí, kedy sa tu liečili rôzne také lámky, kožné ochorenia, zápalové ochorenia alebo aj zažívací trakt. Rozmach nastal za panovníka Juraja Turzu, ktorý šíril to dobré meno a povesť kúpeľov aj ďalej do zahraničia. Vtedy dokonca kúpele mali prívlastok Karpatský Bad Gastein, čo teda samozrejme vieme, že Bad Gastein sú jedný z tých vrcholových kúpeľov dnes aj v minulosti. Kúpele v dnešnej podobe vlastne začali dostávať tú tvár po roku 1996, prešli masívnou rekonštrukciou, boli dokončené vonkajšie bazény, alebo teda vonkajší vodný svet, kde pribudlo 5 bazénov s termálnou vodou, ktoré boli samozrejme podporené aj európskymi fondami a takisto teda bol postavený hotel Aphrodite Palace. Vlastne človek sa lieči aj tým, že je v príjemnom prostredí. Architektúra je v antickom štýle. Človek teda, keď príde na bazény, tak sa cíti akoby na Cypre alebo v Grécku. Taký ten dojem luxusu, ale podchytený službami, ktoré si môže dovoliť aj ten bežný smrteľník. Bazény so sviežúco vlažnou až horúcou vodou lákajú za každého počasia. Svojou príjemnou náručou voda pohľadí horúci slnečný deň, v chlade i v mraze, dokonca aj vo svetielkujúcej tme. Večerné a nočné kúpanie sa tu teší osobitnej obľube. Veľa možností pre oddych a zdravý pohyb ponúka ľuďom aj Rajecká dolina a jej príroda. Aj to nádherné prostredie okolo, lesy, čistý vzduch, výlety do prírody, túry napríklad na zrúcaniny hrad Lietava alebo do nedalekých Čičmian. Prípadne v zime sú to lyžiarske strediska okolité. Kúpele a liečivé pramene v Rajeckých Tepliciach patria nepochybne medzi naše národné poklady. Ľudia dnes znovu objavujú ich ozdravné účinky. Najmä sem chodia za oddychom a vlastne vyhľadávať naozaj tie liečebné účinky minerálnej vody. Tento rok takisto sme ešte rozšírili vlastne to portfólio ponúkaných procedúr o pitné kúry, ktoré tu už historicky boli v 17. storočí. Liečivá voda, čo obsahuje ako horčíka a vápnika, to pomáha každý pacient. Po 20 minút piť tieto vody máme potvrdený účinok ako analgetický. Voda veľmi priaznivo vplýva na vlastne celkovú relaxáciu organizmu, detoxikáciu. Má veľmi nízky obsah sodíka, čo vlastne je dobré, pretože môžu ju piť aj ľudia so srdcovými ochoreniami, prípadne deti. Kúpele dnes ľudia radi navštevujú nielen počas liečebných pobytov a dovoleniek. Mnohí sa prídu okúpať a oddychnúť si aj len na pár hodín. Prídu okúsiť na jeden deň produkty alebo procedúry, ktoré ponúkame. Čiže buď to sú to rôzne masáže, alebo práve tie zábaly, prípadne nejaké beauty rituály, spa rituály.
a potom na základe vlastne tejto ponuky sa rozhodnú, či nás navštívia aj na nejaký dlhší pobyt. Každý pacient, keď príde k nám, môže dostať bahno, čo máme, parafango a rašelina, elektroterapia, tiež magnetoterapia, vaniová terapia. Veľmi dôležité, že každý pacient, aby cvičil s fyzioterapeutom sám individuálne. Takou novinkou sú samozrejme aj bahenné zábaly, ktoré sú dosť vyhľadávané, vlastne horské biobahno, ktoré má analgetický účinok a vlastne účinok tej relaxácie svalstva. Môžeme to aplikovať ako celkové bahný zábal, môžeme to spraviť lokálne. Tu vidíme, ako aplikujeme to na krčný oblast. Pôsobenie horského biobahna je znásobené tým, že primiešavame naše minerálnu termálnu vodu, aby sme dosiahli najväčší účinok z toho. Táto voda obsahuje vysoký podiel horčíka a vápnika. Tieto minerály sú veľmi dôležité na relaxáciu svalstva. Oproti iným zábalom si bahno dlho udrží svoje teplo. Vďaka svojej kyslosti bahno lieči aj zápalové ochorenia kože. Prečo by ľudia si mali vybrať rajské teplice? Jednoznačne je to kvôli individuálnemu prístupu k tomu, ktorému klientovi. Či je to vlastne od prijatia v hoteli, po lekárske prehliadky, po procedúry, po vlastne celý ten personál, ktorý sa stará o toho hostia. Určite v tomto sme na tých popredných miestach na Slovensku. Na Slovensku rastie vyše 5000 druhov húb. Jedlé, nejedlé, jedovaté a ako sa neotráviť, o tom sme už nedávno hovorili. Dnes sa dozvieme, že u nás rastie aj veľa vzácnych húb. Podľa známej mykologičky Ivony Kautmanovej hubárska sezóna na Slovensku vlastne trvá po celý rok. Teraz však práve vrcholí. Preto by sme mali dobre vedieť, čo do svojich košíkov kladieme a ako huby správne konzervovať. Ľudia, ktorí zbierajú tieto dubáčiky, suchohríby a podobne, nejaké to kuriatko možno, ktoré sa dá ľahko poznať, tí sa neotrávia. Nebezpečné začína byť, keď začnú zbierať tzv. Lupenaté huby, ktoré majú pod klobúkom tie lupienky, radiátoriky, tomu deti hovoria. A tam už potom, najmä u všelijakých bledosfarbených bielých druhov, tam hrozí veľmi často možnosť zámeny s nejakými jedovatými. Spomínali sme obrovskú rozmanitosť húb, ktoré už len na našom Slovensku rastú. Mnohé nie sú v atlasoch. Sú medzi nimi aj tzv. Tie drevokazné huby. Aj medzi nimi sú niektoré dobré, alebo napríklad vzácne huby. Je to tak? Čím sú vlastne vzácne? Vzácnych húb, to sa zase málo vie, že my máme aj huby, ktoré sú zákonom chránené na Slovensku. Je to asi 72 húb. Väčšinou sú tam všaké tie farebné hríbovité huby, ako hríb kráľovský, náramkovka císarska, muchotrávka císarska a podobne. Ale máme potom aj červený zoznam húb, ktorý má niekoľko stoviek druhov, ktorý ovšem, to je len taká informácia vedcov, že teda tieto huby sú na Slovensku vzácne. Nemá to právnu hodnotu, ale je to proste taký názor a teda taká informácia. A aj mimo červeného zoznamu proste je veľa druhov, o ktorých vieme, že teda sú veľmi vzácne, veľmi zriedkavé, tešíme sa, keď ich nájdeme. A vlastne na ochranu týchto húb sa koľkokrát potom aj vyhlasujú nejaké chránené územia, alebo je to dôvod toho, aby sa nevyrúbal ten pekný dubový les a podobne. Aké je to bezpečné spracovanie húb? No u nás na Slovensku je najobľúbenejší spôsob sušenia. To je taký najtradičnejší a v podstate aj najbezpečnejší. Pokiaľ sme sušili dobré, zdravé, nejaké nečervavé, nenahnité huby a dobre sme ich usušili pri tej teplote okolo tých 40 stupňov a dobre sú uskladnené, takže nepotuchnú, nenapadnú ich nejaké larvy hmyzu, nejaké mole, tak toto je taký veľmi bezpečný spôsob uchovávania húb a veľmi chutný. V súčasnosti, keď už máme mrazáky a podobne, je ďalší obľúbený spôsob mrazenie húb, ktorý má ovšem trošku svoje úskalia. Huby sú veľmi citlivá potravina a mali by sa skonzumovať tak do pol roka od zamrazenia, nemali by sa skladovať dlhšie. Oni už potom aj dosť strácajú tie chuťové vlastnosti a treba dať veľký pozor, aby sa nerozmrazili, teda ak náhodou vypadne prúd a mrazák sa rozmrazí, tak radšej všetky huby vyhodiť. A potom je ďalší spôsob nakladanie do octa, to je tiež veľmi obľúbené a takisto veľmi bezpečné na také rôzne šaláty. Iné spôsoby, ktoré u nás sú menej bežné, nakladanie do soli alebo zaváranie do slaného nálevu alebo kvasenie húb alebo zalievanie do oleja alebo do masti, tie všetky majú svoje rizika, pretože takto uchované huby sa môžu začať dosť ľahko kaziť a vznikajú tam sekundárne jedy aj v dobrých jedlých hubách a tam hrozí otrava, takzvaná tá sekundárna otrava jedlými hubami, ktorá môže byť takisto dosť veľmi nepríjemná.
Tá asi vzniká aj pri takom tom prvotnom zlom uskladnení húb, kedy nemajú dostatočný prívod vzduchu. Áno, to sa veľmi ľahko stane. Ak máme také horúce leto, ako sme mali tento rok, viacerým kamarátom sa stalo, že mali huby vo vzdušnom košíku, ale stačí proste, že bol plný košík hub, s ktorým celý deň chodili po lese pri tých 30 stupňových teplotách a tie huby sa v tom košíku jednoducho sparili. Ani neboli v kufri auta alebo nejak tak zle uložené. Stačilo, že proste tá veľká hmota pri tej vysokej teplote bola v košíku a ono je to poznať, že tie huby stratia tú svoju peknú hubovú vôňu, začnú tak divne zaváňať, sú také mäkké, rozčvachtané, rozlapčané a také huby by sa vlastne už vôbec nemali potom ďalej spracovávať. Ľudia sa to snažia koľkokrát zachraňovať a vyrezávať z toho nejaké tie lepšie kúsky, ale to je dosť nebezpečné. Tam sa skutočne zahrávajú s vlastným zdravím, lebo tie toxíny, ktoré v tých hubách vznikajú, sú skutočné jedy, skutočné toxíny a aj keď sa otrava neprejaví, tak tá pečeň určite z toho nie je najšťastnejšia. Niektorí hubári chodia na huby ešte aj pred Vianocami, takže ako by sme to charakterizovali, aká je tá sezóna zbierania húb na Slovensku? No, okrem najtuchších mrazov a najväčších horúčav trvá vlastne celý rok. Je fakt, že keď teda sú horúčavy 40 stupňov, tak huby prestávajú rásť a keď je veľký mráz, keď mrzne seriózne, tak takisto vtedy sa na huby nedá ísť, ale aj po mrazoch v januári, vo februári, kedykoľvek sa dá ísť na tie zimné druhy hub, ako je hliva ústricová, uchovec bazový, plamienka zimná, to sú také 3 najznámejšie jedlé zimné huby, ktoré rastú kedykoľvek, keď je odmek cez zimu. A už od marca, apríla už začínajú tie prvé jarné huby, prvé smrčky, májovky a potom už sezóna ide až do mrazov. Teraz s globálnym oteplovaním sa nám tá sezóna akoby predlžovala trošku, to, čo treba v lete nemáme, že máme príliš veľké horúčavy a príliš veľké suchá, tak teraz môžeme huby zbierať ešte stále aj v novembri. Boli už roky, že do polky decembra sa dali zbierať normálne hríby, suchohríby. Už sme pomaly to vyzeralo, že budeme do kapustnice mať čerstvé huby, ale potom predsa len prišli mrazy. To už bolo z nového vydania relácie Zdravo všetko. Zaujímavé témy sa v populárno-vednom magazíne dozviete i na budúce. Teším sa na vás, majte sa zdravo a dovidenia.